Ahojte všetci tí, ktorí ste späť, ale zároveň chcem privítať všetkých nových ľudí, ktorí nám tu za posledné týždne pribudli. A pre rýchly update, o čom tento môj YouTube channel vlastne je, pravidelne otvorene ukazuje moje portfólio s dividendovými a rastovými akciami a ak sa rozhodnete videa odoberať, máte šancu sledovať ich vývoj, rast, úspechy, ale aj chyby spolu so mnou. Okrem toho tu otváram rôzne témy súvisiace s investovaním, niekedy aj na základe vášho feedbacku z e-mailov a komentov. A snažím sa to robiť rečou bežného človeka. Ďakujem inak za každú pozitívnu správu. Naozaj ma to veľmi teší a hlavne motivuje ísť ďalej. Moje e-mail nájdete inak vždy pod videom. Pre upozorním, že vás nikdy nebudem kontaktovať proaktívne, nebudem vám ponúkať žiadne služby, dávať žiadne rady ohľadom osobného investovania a podobne. Ak sa niečo také objaví, je to podvod. V komentoch okrem toho začínajú už aj tu vyskakovať boty a spam a aj keď ich YouTube automaticky vymazáva, dajte si prosím na to pozor. Niekedy to schytajú aj normálne komenty, viem o tom, ale to už bohužiaľ neovplyvníme. Ale poďme už k dnešnej epizóde. Dnes dám rýchly update môjho portfólia. Robila som zo pár zmien, takže ukážem aké. A ako som spomenula skôr, že tu budete mať šancu sledovať nielen moje úspechy, ale aj chyby, tak práve tým chybám sa chcem dnes povenovať a ukázať tie, ktoré som spravila ja. Hlavne na začiatku. Začníme najskôr updateom portfólia. Opäť chcem pripomenúť, prosím, nekopírujte moje akcie a stratégiu, ale spravte si vždy vlastný prieskum. Predtým, ako sa rozhodnete investovať, venujte tomu dostatok času, aby ste poznali všetky svoje možnosti a rizika. Moje dividendové portfólio vyzerá takto. Stav je 5316 dolárov, kapitálový zisk necelých 200, čo predstavuje asi 3,87 do dividendového portfólia sa snažím nakopovať kvalitné firmy, ktoré okrem rastu kapitálu platia aj dividendu. Dividendy predstavujú peniaze, ktoré mi firmy pravidelne vyplácajú za to, že vlastním ich akcie a sú to už moje peniaze. Je jedno, či príde kríza, korekcia, vojna alebo útok mimozemšťanov, ak by aj akciový trh padol a vymaže mi na vie, aké dlhé obdobie celý kapitálový zisk, tak dividendy mi už boli vyplatené, sú to zarobené peniaze. Ja mám však pred sebou dlhé obdobie investovania a preto tieto dividendy investujem späť do portfólia a nakupujem za ne ďalšie akcie. Čím dosahujem to, že sa mi pasívny príjem z dividend znásobuje. To, aké akcie za vyplatené dividendy kúpim, si vyberám sama. Čiže ak mi AT&T vyplatí dividendu, neznamená to, že teraz kupujem za to akcie tej istej firmy. Ďalej som spomínala úpravy v portfóliách. Z dividendového som v poslednej dobe odpredala niekoľko pozícií, napríklad General Mills a Dominion Energy. Pretože si myslím, že peniaze, ktoré som mala nainvestované tam, sa môžu zhodnotiť lepšie v iných akciách. V poslednej dobe som dokupovala konkrétne do tohto portfólia napríklad Inter, Intel, Walgreens a Vici. O tom som však už hovorila v jednej z predošlých epizód. Mojím cieľom je teda za A. Toto portfólio aktívne formovať, tak aby som v ňom mala vždy tie najlepšie a najkvalitnejšie akcie, a za B, dokupovať vždy ďalšie akcie z vyplatených dividend a peňazí, ktoré do portfólia pridávam. Robím to preto, aby mi tento peňažný príjem, ktorý tu vidíte, postupne rástol tak, aby mi jedného dňa dividendy tvorili dodatočný pasívny príjem popri dôchodku, prenajmu z nehnuteľností a ideálne možno iných investícií. Predstavte si, že máte každý mesiac postarané o zaplatenie účtov, bez toho, aby ste museli pohnúť prstom. A čím vyšší pasívny príjem stihnem vybudovať, tým lepšiu kvalitu života budem jedného dňa mať. Takže o tom je toto portfólio. K dnešnému dňu mi boli vyplatené dividendy vo výške 127 eur. Posledná to ešte nie je nahraná a tieto peniaze sú späť docenta nainvestované. Tu môžem zase vidieť, koľko mi príde dividend do budúcna z mojich aktuálnych akcií. Ak by som odnes neprikúpila žiadnu akciu, tak by mi aj tak každý rok prišlo na účet minimálne 262 eur, plus je veľká šanca, že by sa táto suma postupne zvyšovala, a to aj bez dokupov, pretože mnohé firmy dividendy postupne zvyšujú. Na druhej strane je fér povedať, že dividenda nie je samozrejmosťou. Firmy môžu dividendy aj znížiť alebo úplne zrušiť a práve preto záleží na výbere kvalitných firiem, ktoré budú rásť do budúcna a nekúpiť niečo len za to, že tam vidím vysokú dividendu. Tí, čo môj kanál sledujú dlhšie, si možno všimli, že v Yahoo! Finance nemám viac zaradené v dividendovom portfóliu Apple a Microsoft. Nie je to preto, že by som tieto pozície predala, ale predsa sú to firmy, u ktorých je kapitálový zisk oveľa viac v popredí ako dividenda a preto som ich presunula do rastového portfólia. Dividendu z nich však samozrejme počítam k ostatným a tiež reinvestujem. Preto tuto v tejto aplikácii ich mám. Ak sa rozhodnete kanál odoberať, pokiaľ ste tak ešte neurobili, tak budete mať šancu ako sa mi darí ročný zisk z dividend navyšovať. Dnes to vychádza na mesiac v priemere 22 eur, zatiaľ by to bolo možno len na zaplatenie účtu za internet a nejaké tri kávy, ale najväčšiu úlohu tu zohráva čas, takže táto suma sa bude postupne zvyšovať. A teraz k rastovému portfóliu. V tomto mám spolu nainvestovaných 5400 dolárov, kapitálový zisk je okolo 230 dolárov, čiže 4,42%. Tu mám zväčša akcie, ktoré nevyplácajú takmer žiadnu dividendu. Reálne peniaze z takéhoto portfólia zarobím až vo chvíli, ak z neho časť predám. Napríklad, ak som kúpila akciu za 100 dolárov a predám ju za 120, tak môj zisk je 20 dolárov. Ale strácam tým pádom samozrejme akciu z portfólia. V tomto portfóliu som tiež robila posledné týždne úpravy. Pár epizód nazad som že som znížila pozíciu Spotify, pretože mi pripadala vzhľadom na veľkosť portfólia príliš vysoká. Na teraz si môžete všimnúť, že Spotify tu nemám už vôbec. Je to kvôli tomu, že som sa rozhodla túto pozíciu zatiaľ úplne vyhodiť z portfólia. Využila som situáciu, že Spotify mali skvelé kvartálne výsledky a tak som ho predala s profitom. Nepredala som ho kvôli tomu, že si zrazu myslím, že sa firme nebude dariť. Spotify je aj naďalej super firma. Verím, že bude rásť, ale... Tiež verím, že cena akcie bola stále príliš vysoká. Rozhodla som sa ju teda nahradiť budovaním novej pozície. A tak Spotify nahradila v mojom portfóliu firma Facebook, nedávno premenovaná na Meta Platforms, ktorej vidím väčší potenciál rastu. Meta Platforms vlastní sociálne médiá, aplikácie Facebook, Instagram, WhatsApp, ktoré spolu využíva viac ako 3 bilióny užívateľov. Vďaka tomu majú nahromadený poklad v podobe dát, za ktorým potom plynú neskutočné príjmy od jednotlivcov a tých najmenších biznisov až po obrovské korporátne firmy a organizácie. A to WhatsApp nie je zatiaľ zmonetizovaný vôbec. Toto je tak v skratke. Rozmýšľam inak, že by som Facebooku mohla venovať separátnu epizódu a spraviť podrobnejšiu analýzu. Ak je to niečo, čo by vás zaujímalo, tak dajte mi kľudne vedieť dole v komentoch pod videom. Okrem toho mi ostatné pozície v tomto rastovom portfóliu zostali. A ešte si môžete všimnúť, že som sem doplnila bitcoin. Ten som nedokupovala, vlastním ho už dlhšie, ale vždy keď robím update portfólia, naň zabudnem. Tak tu môžeme aspoň sledovať, ako sa mu darí. Zatiaľ 47-percentný zisk. Ale všeobecne krypto nebude nikdy tvoriť veľkú časť môjho portfólia, beriem to ako takú špekulatívnu príležitosť. OK, a teraz k tým chybám v mojom portfóliu. Hoci je pekné tu vidieť firmy so ziskami ako napríklad Salesforce, 35 zisk alebo CrowdStrike, takmer 50% Apple, Amazon, Microsoft a tak ďalej a tak ďalej. Takisto dôležité v každom portfóliu sú aj stratové pozície. A tie, pri ktorých som spravila najväčšie chyby sú v mojom portfóliu 3. Pinterest, Peloton a Stitch Fix. Vidíte, že tu mám aj iné pozície v červených číslach a tie ako chyby nespomínam. A hneď vysvetlím prečo. Tieto tri som kúpila úplne na začiatku. A to bez dostatočnej analýzy a porozumenia. V podstate som sa nechala inšpirovať, vypočula som si jeden, dva názory, prečítala jeden článok, okaz dá sa mi to fajn, tak kúpim. A to proste nestačí. Keby som sa vedela vtedy na tie firmy pozrieť lepšie, tak spravím dnes iné rozhodnutie. Peloton by mi určite nepripadala spätne ako dobrá investícia vôbec pri tej cene akcií, akú mali. Okrem toho nemôžem povedať, že som presvedčená o ich business modele a nevedela som si zvážiť ani ich mode a total addressable market. Čiže koľko potenciálnych zákazníkov môže mať o takýto produkt záujem. Ďalšou chybou bolo, že som ich kúpila na vrchole ceny akcií, na all time high. Nie je to vždy pravidlom, výnimkami môžu niekedy byť napríklad úspešné, dlho fungujúce firmy s dobrým biznisom, ako napríklad Kostko, pri ktorých je len málo kedy príležitosť kúpiť akcie za nižšiu cenu. Ale toto bol iný prípad. Nové rýchlo rastúce firmy, ktorých akcie majú v sebe kopec entuziasmu a očakávaní, astronomické PI, môžu takisto ako idú rýchlo nahor aj spadnúť nadol a stačí k tomu málo. Stačí, ak sa firma s kvartálnymi výsledkami netrafi do predpovede analistov a niekedy stačí, ak sa netrafia čo len o 1%. Inokedy stačí, ak ohlásia, že očakávajú spomalenie predaja svojich produktov, znížia cenu kvôli konkurencii alebo aj náznak toho, že rýchly rast nových užívateľov sa len trošičku spomalil a bum, entuziasmus je preč a akcie letia nadol. Opäť tu môžu byť výnimky, ale preto je dôležité firmám čo najlepšie porozumieť. A tretou chybou, ktorú som tu urobila a sa na ne veľmi rýchlo poučila, bolo to, že keď začali ísť tieto akcie nadol, tak som ich začala pomaly dokupovať ďalej aby som si samozrejme znížila priemernú cenu akcie, až som zistila, že sa mi z nich stali pri veľké pozície v mojom portfóliu. A každá ich ďalšia cena smerom nadol mi ťahla celé moje portfólio nadol tiež. Toto bola asi prvá lekcia, ktorú som sa naučila z vlastných chýb pri investovaní. Pri pelotone, keď akcie potom išli opäť nahor, som čas pozície odpredala, ale úprimne mala som sa zbaviť celej pozície. A hlavne hneď potom, čo začali ďalšie náznaky problémov pre firmu. Tam už prišli aj neočakávané komplikácie, napríklad ich bežiace pasy boli stiahnuté z trhu po smrteľnom prípade dieťaťa. To bola obrovská tragédia a rana pre príjmy firmy, a vlastne aj dobré meno, pretože reagovali na to až príliš neskoro. Potom znížili cenu svojich luxusných pásov a bicyklov, čo tiež nie je dobre znamenie, pretože ak je o vaše produkty záujem, tak si môžete cenu nielen držať, ale naopak zvyšovať. Viď príklad Apple. Čiže to hneď znamenalo utichajúci záujem. A úplne najnovšia bomba je oznámenie Pelotonu, že vyemituje do obehu nových akcií. Čím ešte viac minimálne dočasne znehodnoti tie akcie, ktoré už vlastním. Proste jedna zlá správa za druhou. Preto budem musieť portfólio nadalej upravovať a rozhodnem sa, čo s akciami týchto troch firiem urobím. A viete, čo je najlepšie? Že všetko toto som z teórie veľmi dobre ovládala, ale je úplne iné začať investovať do akcií reálne. A ako sa hovorí, najlepšie sa človek učí na vlastných chybách. Takže sú to moje prvé chyby? Áno. Posledné asi ťažko. Takže ak sa rozhodnete investovať, rizika treba dobre poznať a byť na ne pripravený. Zvlášť ak sa rozhodnete investovať tak ako ja a vyberať individuálne akcie. V inom prípade, ako som už spomínala v predchádzajúcich epizódach či niektorých komentároch, ak nemáte dostatok času, chuť a veľa motivácie vyberať individuálne akcie, tak pre bežného človeka je tu vždy možnosť vložiť peniaze do etf ideálne do trhového indexu. Z dlhodobého hľadiska je tu fajn pomer risk a zisk, takmer určite z dlhodobého hľadiska ochrani peniaze pre infláciou a historicky, počiarkujem historicky, viac menej vieme, že prinesie priemerný zisk 10 ročne. Nejaké konkrétne ITF sa určite do budúcna objavia aj v mojom portfóliu. Takže toľko k niektorým častým chybám pri investovaní, na dnes je to všetko a počujeme sa zase na budúce.